Vie mi niekto vysvetliť, jak to, že už je september? Začína nám posledný týždeň, druhý z dvoch pred dovolenkou. A to znamená, že ma čaká veľa práce. Dneska ráno som si dal veľmi príjemný tréning. Pohybom začínať deň je pre mňa kľúčové. Ako náhle ten deň začne pohybom, taký ten pohyb, ale nie fyzicky, ale taký skôr psychicky, že takéto momentum mi zostane na celý zvyšok dňa. Dnes ma čaká stretnutie s Nikolasom, ktorý má Muay Thai Space. S ním ideme riešiť spoluprácu ohľadom potlače. A potrebujem sa venovať ďalej e-shopu, dať si dokopy nejaké veci, porozmýšľať nad tým, čo v jakej postupnosti robiť. Tak v podstate každý deň už bude toho trošku viac, tak som zvedavý, jak to pôjde. No ale teším sa. Stredko máme za sebou. S Nikolasom sme sa dohodli, že teda ideme do toho. Takže totálny banger. Sice ten náklad nie je veľký, ale bude kontinuálny a priebežný. Takže sa teším, čo vymyslíme. A medzi tým mi prišiel kuriér s textilom, ktorý som si myslel, že mi dneska nepríde. Tak idem potlačiť jednu zákazku. Popri tom si budem robiť nejaké veci spoza kompu, ktoré potrebujem robiť, no a uvidíme, čo zvyšok dňa prinesie. Chcel by som si väčšinu povinností, ktoré mi treba robiť, odbuchať v priebehu tohto a ďalšieho dňa, aby som potom mohol sa prioritne fokusovať na dokončenie e-shopu. Rekapitulácia dnešného dňa, keďže už je 8 hodín večer. Mám strašne málo takých tých prestrihových záberov, tak mám pocit, že sa sústredím na to, aby som robil a nie na to, aby som rozmýšľal nad tým, že ktorý záber skade natočím a toto. Každopádne zákazka je hotová. Teraz idem naložiť veci do myčky a chcel by som ešte aspoň tú hodinku porobiť nejaké veci. Nebudem sa už venovať e-shopu, myslím, že to už nemá zmysel dneska. Ale chcel by som postrihať video z minulého týždňa. Tvorba tých videí, popri tom všetkom, čo robím, je naozaj časovo náročná a dám tomu nejaký čas, pretože naozaj chcem dokumentovať to, čo sa deje a tvoriť ten obsah z toho celého, čo zažívam, ale za predpokladu, že to nebude mať nejaké svojím spôsobom výsledky, že sa na to nebude nikto pozerať, tak asi to prehodnotím, pretože na jednej strane ma to baví, ale na druhej strane predsa len je to rozptyl od tých projektov, na ktorých pracujem, a keďže si to striham sám a vymýšľam si thumbnailové obrázky na YouTube sám a robím si k tomu popis na sociálne siete sám, tak dá to zabrať. Takže ozývam sa zajtra. Tieto dni budú asi relatívne rýchle. Dnes ráno som vstával naozaj skoro na to, aby som stihol pripraviť veci ešte predtým, než začne taký ten pracovný deň. A potom, ako som pripravil veci, hlavne som potreboval nejaké veci ohľadom účtovníctva, dať dokopy a objednať nejaký textil, aby prišiel ešte predtým, než odídeme. Je možné, že dneska ešte, keď sa stihnú dodať podklady, tak budem robiť test press pre Nikolasa ohľadom toho jeho e-shopu z Muay Thai Space. Tak toto uvidíme, že či sa podarí. Čakám na e-mail. No a potom sa presúvam domov a začínam sa venovať ďalej Animety. To je vlastne test press pre e-shop, ktorý ma kontaktoval, že či vieme sprostredkovať tlač a odosielanie pre ich zákazníkov. Takže tieto idem zabaliť, aby aj som vedel demonštrovať svojím spôsobom, že
akým spôsobom to viem baliť a ako to vyzerá, keď to je správne označené, aj veľkosťami a toto. Toto budem posielať a ešte sa mi tlačí zákazka pre Nikolasa, tak sa povenujeme ešte tomu a uvidíme, či mi ešte niečo zostane. Myslím, že potom sa presúvam do pakety a domov. Je piatok a ja vôbec netuším, aké vstupy mám z tohto týždňa, toho druhého pred dovolenkou. Tak netuším, ako to zostriham. Fakt neviem vôbec nič, ale môžeme si spraviť takú rekapituláciu. Ale svojím spôsobom ten celý týždeň bol extrémne nudný. Pretože som sa väčšinou času snažil sedieť za kompom, respektíve nie, že snažil, ale sedel som za kompom a pracoval som na e-shope a na dizajnoch. Tie dizajny som potreboval repetatívne čistiť, prechádzať, kategorizovať do jednotlivých zložiek a vytvárať dizajny, súbory v jednotlivých veľkostiach na to, aby som potom, keď mi príde zakázka, tak respektíve objednávka z e-shopu, tak samozrejme na tričko, na tašku a na mikinu je tá veľkosť iná. A dokonca mám napríklad že inú grafiku na čierne tričko a na biele tričko, lebo na tom čiernom je vynechaná čierna a na bielom zase biela. Takže som potreboval vytvárať tieto súbory dokopy asi z nejakých 160 dizajnov, ktoré som vybral. A tým pádom som sa ráno zobudil a čo? A nič. Proste som si sadol za komp a ťukal a ťukal a ťukal a ťukal. Ale doťukal som. A dizajny som včera večer konečne dopripravoval a ešte včera večer som začal s generovaním mock-upov, ktoré vlastne sú jak náhľadové fotky tých jednotlivých produktov. Mock-upy som si fotil sám, aby to neboli nejaké random obrázky oblečenia z internetu, ale aby to bolo reálne potlačené to tričko, ktoré aj budem dodávať. Čo sa týka strihu, veľkosti a zároveň som si to odfotil tak, aby som presne vedel rozmer, kde sa bude dávať potlač. A následne som si to vo Photoshope namapoval tak, aby tá potlač veľkosťou aj sedela na tie reálne rozmery, ktoré to bude mať. Lebo nie, že proste spravím vizualizáciu toho, že tá potlač je úplne že obrovská alebo menšia, ako ju viem spraviť a následne dodám niečo, čo bude ďaleko od tej vizualizácie. Čiže toho som si nameral, aby som vedel spraviť čo najlepšie mock-upy, ktoré sú najbližšie k realite. No a čo? V podstate to bola taká repetatívna činnosť, naozaj od rána do večera v kuse to isté. Nerobil som nič iné, spravil som si jedlo, sedel za kompom, počúval nejaké podcasty a ťukal. Myslím si, že keď som nad tým rozmýšľal, tak ono to nie je moc content friendly, lebo ja keď celý týždeň pracujem takým spôsobom, že si potrebujem sadnúť na zadok a pracovať na úplne, že tú istú vec robiť dookola, ale niekto to spraviť musí a tú grafiku treba čistiť, tak čo z toho budem strihať? Akože môžem mať 30 rôznych záberov na to, jak ťukám na klávesi, aby som mal nejaké prestrihy, ale pomedzi to je nudná a repetatívna činnosť, ktorú jednoducho treba spraviť, treba si sadnúť na zadok a treba to spraviť. A to vlastne je možno, že aj vec, ktorú si treba uvedomiť, že to podnikanie je často o tom, že si treba sadnúť na zadok a robiť niečo, čo proste nie je úplne, že sranda. Neskačeš tam od radosti, ale je to vec, ktorú si treba uvedomiť, že OK, toto treba spraviť, sadnem si a postavím sa, až keď bude hotovo. Aj o tom to je. Každopádne mám nejaké ďalšie poznatky. E-shop sa bude volať Anime Tea. Prvý bude Cool Tea, bude to obchod s darčekovými tričkami prioritne na rôzne nišové skupiny, ako sú hubári, motorkári, záhradkári, dôchodcovia. Ale
čo do tejto sféry chcem priniesť, tak je vkus. Lebo tie trička, ktoré robí konkurencia, respektíve celý tento segment, sú extrémne hnusné a sú extrémne škaredé a sú na basic tričkách. Ja to chcem spraviť tak, že už ten samotný dizajn bude dobre spracovaný, bude dobre vytlačený a ten experience toho, jak ti to príde, bude niekde inde posunutý a viem, že sa to dá dosiahnuť za rovnaké peniaze, ako to robia oni. Ale s tým rozdielom, že anime je tak špecifický a samostatný segment, kde je úplne iná komunikačná stratégia aj komunikačná estetika, že som sa rozhodol, že toto jediné oddelím. S tým, že tie dizajny na kulty kreslím a na animety som ich kupoval z banky a tam je to tým pádom výrazne časovo jednoduchšie a môžem si otestovať, ako ten trh funguje a celkové balenie a tá vizuálna komunikácia budú tiež iné. No a stihol som si pripraviť ešte aj nálepky, tak vlastne ku každej, jak to spraviť, takto. Pomimo toho mám aj pripravené príbalové letáky, ktoré budú vyzerať takto. A sú tam inštrukcie ohľadom prania a odkaz na Instagram, ktorý som zakladal. A čo je sranda, tak zakladal som ho 2.9. a dnes ráno mi prišiel e-mail, že s ohľadom na porušenie zásad komunity tento účet blokujeme. A ja som ho zakladal kvôli tomu, že by som vedel dať odkaz na tie letáky. Ale nedal som tam ani profilovú fotku, ani som nedoplnil asi nejaké dodatočné informácie o tom účte, nepridal som žiaden príspevok, nespravil som nič, myslel som, že to stačí zaregistrovať. A čo je najväčšia sranda, tak heslo nemám uložené, čiže som sa nevedel do toho prihlásiť, aby som sa dostal k riešeniu toho problému a podal nejaké odvolanie, no katastrofa. Tak dúfam, že sa mi podarí nadobudnúť späť prístup k tomu účtu, pretože keď nie, tak 200 týchto letákov bude slúžiť na poznámky z tejto strany, ktoré si budem ďalších 15 rokov písať, keď budem niečo robiť alebo keď pôjdem na nákup. No, takže letáky sú, baliace materiály mám takisto z ostatných zákazok, aj na odosielanie, aj na balenie jednotlivých tričiek. Mám nálepky, mám dizajny, mám vygenerované všetky mockupy na čierne trička, ešte mi ostávajú mockupy na biele trička, tašky čierne, biele a čierne mikiny. To nie je zase až tak časovo náročné, ale zaberie to určite pár hodín. No a následne ma čaká tvorba celého e-shopu. Ja som človek, ktorý si veľmi rád dáva nerealistické ciele. A to z toho dôvodu, že byť realistický extrémne ubíja všetok potenciál, ktorý v sebe človek má. A vysvetlím to na takom veľmi jednoduchom prípade zo športu, že dajme tomu, že som posledné 2 roky nebehal. Realisticky je pre mňa 100% vec, že kilometr musím nejakým spôsobom, aj keď zlým tempom, ale musím zabehnúť. A teraz dá sa spraviť to, že dá sa nastaviť psychicky tak, alebo teda môžem si o sebe myslieť, že a čože som nebehal tak dlho. Zabehnem kľudne, že 8 km na prvýkrát. Ja síce tých 8 km nezabehnem, ale zabehnem 4. Keď som tak nastavený, že úplne v pohode zabehnem 8 a zabehnem 4, tak na jednej strane je to zlyhanie, lebo som dosiahol len polovicu toho, čo som chcel. Ale na druhej strane je to o 400%, respektíve štvornásobok toho, čo by som dosiahol, kebyže si dám realistický cieľ. Zabehnem kilometr. OK, to bolo v pohode a idem domov, lebo som si povedal, že zabehnem kilometr. No a čo som sa teda naučil pri tomto jednom pravidle a je veľmi dôležité na to, aby to fungovalo. A to je to, že je fajn dávať si nerealistické ciele, pretože potom človek dosiahne výrazne viac, ako by si myslel, že dosiahne. Ale, je tam veľmi dôležité ale, je potrebné si uvedomovať ten celý koncept a nenechať sa zožrať alebo nejakým spôsobom frustrovať
tým, že som nedosiahol ten požadovaný výsledok, ktorý som chcel. A za predpokladu, že toto dokážem, tak je to benefitné. Pretože aj keď si uvedomujem vopred, že ten cieľ je nerealistický, ale pokúsim sa mu čo najbližšie priblížiť, tak potom môžem byť len milo prekvapený s tým, že koľko som toho stihol. Čiže dôležité je si uvedomiť to, že som dosiahol 4-krát viac, ako keby, že som realista, a nie, že som dosiahol polovicu z toho, čo som si pôvodne predsavzal. A s týmto vedomím, keď som si dal tie 2 týždne na to, aby som pomedzi všetky ostatné povinnosti, vrátane toho, že dnes som bol opravovať defekt na aute a musím potlačať ešte aj zákazku a v stredu u mňa bola sestra na návštevu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Na takéto krátke obdobie a takto aj tak vyťažené som si dal, že chcem otvoriť alebo respektíve spustiť e-shop. A v prípade, že sa mi to nepodarí, čo je veľmi pravdepodobné, že sa mi to úplne, že do detailu nepodarí a nepustím to von, tak aj napriek tomu som spravil výrazne viac, ako keby som si povedal, že no, do konca roka to musím stihnúť, spustiť. A máme tu nedeľu. Včerajšok som účelovo zasvetil tomu, aby som strihal všetky videá, ktoré mám pripravené a aby som ich všetky pripravil tak, aby som ich mohol postupne zverejňovať. A to mi zabralo väčšinu dňa, väčšinu času. Dneska ešte dostrihávam toto posledné video. Idem do štúdia, pretože na mňa vyšlo pratanie prevádzky. Potom ešte vyzdvihnem nejaký nákup v Decathlone. Doriešim nejaké drobnosti. A večer okolo 9:30 odchádzame na Dovču. Takže mám za sebou, aby som to tak zrekapituloval, tak mám za sebou 2 extrémne intenzívne, produktívne a úspešné týždne. Som veľmi rád, koľko som toho stihol. E-shop síce nebeží, no stačí mi ho spustiť. Teda stačí mi vytvoriť e-shop a spustiť ho. A to je otázka už len takého manuálneho zadávania produktov do toho e-shopu, vytváranie kategórií a také veci, ktoré nie sú zase nejak šialene časovo náročné. Tak myslím si, že mám toho pripraveného strašne veľa a pokiaľ sa bude dať, tak sa ho pokúsim spustiť do konca septembra. Keď sa vrátim z Dovči, tak mám tam aj nejaké termíny na tetovanie, tak uvidím, že koľko na to bude mať času. Ale to už sú veci, ktoré sa dajú robiť aj po večeroch priebežne, pomaličky, postupne. Takže ďakujem ti krásne, že si so mnou prežil alebo prežila tieto 2 posledné týždne. A neviem, či budem tvoriť nejaký obsah z dovolenky. Možno, že by som to skúsil. Uvidíme, či tam niečo budem točiť a potom pokračujem znova, keď sa vrátim. Teším sa, že si oddychnem a že spolu s Luciou strávime krásne strávený čas. Takže ďakujem ti za to, že ma sleduješ, nezabudni odoberať môj kanál a pokiaľ ťa niečo zaujíma z môjho sveta, z môjho života, tak mi to napíš do komentáru, aby som vedel, aké videá tvoriť v budúcnosti. Maj sa krásne a užívaj zvyšok dňa.